Ahojte, ja som Max a práve som v Liptovskom Mikuláši, kam sme prišli z Artunio Talks a urobili sme pre vás krátky rozhovor z festivalu Belopotockého Mikuláš. Poďte sa s nami pozrieť. Takže dobrý deň, vítame ďalšieho hostia Michala Tomasiho z divadla Faktor z Palúcky. Palúcka, Liptovský Mikuláš. Áno, takže to sme tu dobre, na Belopotockom Mikuláši, skoro lokálny. Povedz nám niečo o vašom divadle. Vznikli ste v roku 2015, ste pomerne mladým divadlom. Ako sa vyvíjate, čomu sa venujete? My sme začali divadlo robiť v Liptovskom Petre. Tam sme mali priestor, tam sme robili 3 inscenácie a potom sa Faktor presunul do Palúcky, kde bol taký zrekonštruovaný starší kultúrny dom v mestskej časti a tam sme už robili tiež 3 inscenácie, čiže za tých skoro 10 rokov, čo fungujeme, sa venujeme väčšinou autorským predstaveniam, ale robili sme už aj texty podľa predloh, robili sme Ivana Bukovčana, robili sme Ostrovského, ale tie zvyšné veci sú naše autorské, také kolektívne tvorby. A čomu sa venujeme? Na začiatku to boli veľmi mladí ľudia, od 15, dajme tomu, do 25. A teraz po tých 10 rokoch sa tá hranica posunula hore. To znamená, že sa trošku už menia aj témy, ktoré riešime, čo je veľká výhoda, lebo už môžeme siahnuť aj po nejakých predlohách, už teda tých akože autorov, nemusíme to všetko prispôsobovať. Ale keď sa jedná o komédiu, tak ako tento rok, o to predstavenie, s ktorým tento rok súťažíme na Belopoťáku, tak tam sme si nejak povedali, že OK, najviac to prispôsobíme nám, ako vieme, a tak trošku sme si to tak na telo upravili. Ja to si myslím, že v tom ochotníckom alebo amatérskom alebo neprofesionálnom divadle je OK to prispôsobiť tým hercom a netlačiť na ich limity a skôr sa im prispôsobiť. Inscenácia, o ktorej hovoríš, sa volá Pivo, plienky, podprsenky. Ten názov... To je marketingový. Áno, je to. To som sa chcel opýtať, či to clickbait, dobre. Takže áno, to máme vysvetlené. Toto nám povedali na jednej súťaži, že aký marketingový ťah, ani nám to nenapadlo niekedy, že by to niekto mohol za to považovať. Jednoducho to vyšlo. Máme šikovných tvorcov, vymyslela to naša herečka Michaela Madudová. Takže áno, to je dôležité povedať. To je dôležité povedať, že to je vaša autorská hra. Áno. Ty si podpísaný pod autorstvom a kolektív. Áno. Takže možno nám povedz, ako to vznikalo, ako spísali ste to spolu, alebo vznikalo to na skúškach? Ja neviem, že či môžem povedať takú aj neoficiálnu verziu, alebo určite chcete oficiálnu. Tak poďme na to. Momentálne fungujeme v zložení 4 herci a 2 technici, pričom ja som jeden tiež s technikou. A jedna z našich herečiek povedala, že v second hande videla fantastický oblek policajtky, ale taký ten skôr na tie oslavy rozlúčok so slobodami mužov. A povedala, že toto by si chcela niekedy zahrať. A tak to vlastne vzniklo. A tak sme rozmýšľali, že o čo by mohol byť ten príbeh. A tak to je veľmi také jednoduché. Dali sme si nejaké hranice, jeden priestor, jeden večer, komédia, vybrali sme nejaké ročné obdobie, konkrétne leto, aby to bola možno nejaká prekážka, že je hrozne teplo a tí ľudia sa potrebujú zbaviť nejakých vrstiev oblečenia, geniálne nápady. A tak sme si sadli a rozprávali, kto by mohol byť, aký typ postavy, aký by mohol mať vlastnosti. A oni sú veľmi kreatívni a už myslím si, že majú dosť aj skúsenosti po tých 10 rokoch. A každý začal dávať nejaké nápady, niečo sme si skúšali, rozprávali a ja som to potom už iba dával na papier. A sme to spolu potom nejak spojili. Super. Čo to pre vás znamená robiť tu v Liptovskom Mikuláši, alebo teda nedaleko Liptovského Mikuláša, takéto divadlo, súčasné divadlo o mladých ľuďoch, tieto témy? Máte odozvu? Chodia na vás ľudia? Ide o to, že my sme sa väčšinou snažili prispôsobiť naozaj tomu veku tých hercov, čo sa týka tém. A teraz, ale nie vždy to je tak, že teraz ja robím nejakú generačnú výpoveď. A to je naozaj veľmi ťažké. A skôr sa pokúšame o nejaký nadhľad, o nejakú komediálnosť, pretože mne napríklad komediálnosť veľmi v divadle chýba. Aj v profesionálnom, aj v tom neprofesionálnom. A to je tá najväčšia výhoda, že ten ochotník naozaj nemusí byť zatlačený niekým zhora, že toto a toto budete robiť, toto budete inscenovať. A preto si vyberáme tie také nadhľadové a veľmi humorné veci. A myslím si, že my máme ešte trošku špecifickejší humor. Je tvrdý podľa mňa ten humor, ale hovorím si, že prečo nie, alebo a kde nie, ak nie v divadle. A neviem, že sa snažíme o nejaké divadlo bez výpovede, ale málo kedy u nás ambícia prekročí obsah a na to som veľmi hrdý. Alebo
úroveň stvárnenia, čo sa týka hereckého, pretože ja ako herec sa samozrejme sústredím na to, aby tá herecká zložka bola najkvalitnejšia. Čo sa týka ostatných vecí, to sa všetci len učíme. Jediné, s čím viem naozaj ja pomôcť, je presne tá herecká časť. Super, takže keď to zhrnieme, divadlo Faktor, mladí ľudia, zábava, pivo, plienky, podprsenky. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi pekne. Našou ďalšou hostkou je Olga Žuravel, dobrý deň. Dobrý deň. Ktorá prišla na festival Belopolského Mikuláš s inscenáciou Taký život. A je to výnimočné, pretože je to monodráma. Povedzte nám viac. Vy pochádzate z Ukrajiny. Ako sa to stalo, že ste na tomto festivale? Pochádzam z Ukrajiny. Prišla sem pred 4 rokmi. A presne preto prišla, že tam mala nejakú prácu v školke a cítila, že už dosť proste. Nikto mňa nerozumie a chcem ísť inak a s deťmi ísť inak. Proste deti už teraz moderné a musí byť k ním iný prístup, ako bol do toho, aký mali my, skажем tak, poviem tak, no. Preto prišla sem s myšlienkou, že mne tu pochopia niekto. Ale teda témy, ktoré rozprávate v inscenácii, o ktorých hráte, tak vychádzajú z vášho života, že ste sebou inšpirovaná a prinášate to na javisko. No, neúplne. Neúplne, aha. Neúplne. Tam, viete, ja mám taký, keď by ja to robila úplne o svojom živote, tak to určite nebolo v 20 minút, viete. Proste ja mám, nepoviem, že to je taký ťažký život, ale neľahký. Jasné. Skажем tak. Proste toľko, koľko ja mala proste v svojom živote, to je malá vec tam z toho. To je proste taký spoločný nejaký obraz toho človeka, aký má v živote, aký narodился, rastie, má učiť sa a naučil sa ide pracovať. Tá rutina, akú majú ľudia všetci v živote. Proste to nejaký taký zberok. A presne tá vojna, čo znela v tej monodráme, to nie je presne vojna v Ukrajine, to vojna všade. Áno. Pretože v celom svete my máme tie vojny. Tam, v rôznych mestách, v rôznych krajinách. Ale to existuje všade, pretože to je taký cykl. Jasné. Tak ide život ľudský. Nemôže byť všetko rovne. Keď už ty existuješ a cítiš, že je všetko rovnaké, tak už musíš zamysliť sa, že ty robíš niečo nie tak. Už niečo vychádzaš, alebo sedíš proste v jednom. Je blato, blato? Áno. A je nejaký rast ďalej a je obloha. Áno. Preto keď už cítiš, že to všetko ide rovnako, tak ty už musíš zamyslieť sa na to, že ty už máš nejaké blato v tom. Super. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že to je super, že otvárate takéto témy. A držím vám palce. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Našim ďalším hosťom je Jozef Jenčo z divadla Kľud. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj. Divadlo Kľud je z Kladzian. Hej. Povedzme si niečo o divadle Kľud. Tento rok dočítal som sa, že oslavujete 25. výročie, lebo ste vznikli v 99., ale vlastne nadviazali ste na staré divadlo, ktoré už bolo od roku 1923, takže tam je naozaj dlhá história. Čo toto divadlo znamená v Kladzanoch? V Kladzanoch? Čo znamená? Tak ťažko povedať, že čo znamená pre tých ľudí, akože tak chodia na to divadlo, tak asi ich to zaujíma. Ale viac menej znamená to aj to, že v podstate sa snažíme vytvárať autorské divadelné hry vo východoslovenskom dialekte. To je, myslím, že tento základné posolstvo našeho divadla, ktoré je iné, ktoré je iné ako vlastne, čo sa snažia robiť iné divadla, tak myslím, že v tomto sme asi jednoznačne špecifikum. Áno. Aj na festivale účinkujete s inscenáciou Moja žena je umelo inteligentná, s mäkčením na L. Hej. Čo si pod tým predstaviť? Je to autorská tvorba, predpokladám teda. Zúčastňujete sa, vzniká ten text nejakým spôsobom na skúškach, alebo napíšete to sám? Tak viac menej to napíšem sám, hej. Ale tento raz sme vyskúšali prvýkrát akože aj tú pomoc tej
umelej inteligencie, že sme si zadali nejaké tie súradnice a že čo z toho vypľúlo. A vypľúlo z toho akože dosť taký, by som povedal, nie veľmi použiteľný text, ale akože nás to odrazilo do toho, že skúsiť to presne po tejto línii, že v podstate tá pointa toho príbehu je v tom, že raz sa to stane tak, že tie hry už nebudú potrebovať autora, lebo ten autor si každý príde nejaký súbor, si tam nahodí čo chce a mu to vypľúne v nejakých tých zásadných záležitostiach nejaké tie formálne znaky, čo bude mať divadlo, čo potrebuje a už ten súbor si to nejako upraví. Takže myslím si, že to sa raz stane. Tak to nie je moc optimistické, keďže sme ani vedeli. Ja som veľmi, som taký optimista. V anotácii som sa dočítal, že má to byť veľká žúrka, veľká zábava, veľká oslava, vaša inscenácia. Kde to tam? Tam to bolo napísané? No tuto čítam, oslava, zábava. Že treba poriadne oslaviť, že uvidieť. Že to oslaviť to tým, že to uvidia tí ľudia. Takto to je. Takto to ten autor. Nie, takže takto. Áno, je to v dialekte, to je pravda, to je dosť zložité, ale to ja náročky robím akože ja to robím napriek tým ľuďom, že aby si to čítali v tomto, aby si to tak akože skúsili, že aké to je. Nie, ale je to akože oslava v tom, že to vidieť, lebo tá téma je akože úplne moderná, ale tým, že je zasadená do toho prostredia východného Slovenska, tak evokuje tú predstavu, že to bude ľudové a je dosť často známe, že na tí diváci, že ktorí si myslia, že to bude ľudové, sú sklamaní a tí, čo si myslia, že to bude ľudové, že to nie je ľudové a prídu na to, tak sú prekvapení, že vlastne to je akože... To je super. A máte vybudované nejakú divácku základňu? Máte úspechy doma? Hej, máme akože základne, sme už spravili 3, ale Američania nám na nich dali peniaze, takže v pohode. Ale akože základne máme, akože myslím si, že tak je to, bol to veľký boj o diváka. Lebo v 99. roku naozaj akože to divadlo, naozaj si povieme, že úplne zakapalo, čo sa týka akože tých ochotníckych tradícií, ktoré boli v tom regióne východného Slovenska, úplne sa stratili. Ale my sme vlastne to začali akože naozaj bojovať o diváka a to sme potrebovali niekedy naozaj tak, že sme prišli do nejakej dediny a keď sme im povedali, že chceme akože si vyberať vstupnou, sa nás pozor, že vstupné za čo? Však buďte radi, že ste tu zadarmo a že nemusíte od nás, že vy nám nemusíte platiť za to, že tu ste. No ale v posledných vlastne tom post-covidovom období sa stáva čoraz častejšie, že ľudia si nachádzajú cestu a už je ich stále viac a viac. A nie len v okrese Vranov nad Topľou, ale už v okrese v Humene, Michalovce, v Košiciach, v Prešove sa nám podarí vždy vypredať tie sály. To znamená, že tá základňa sa zväčšuje. A dúfam, že bude raz aj ďalej, hej, lebo je to podľa mňa tým, že oni sú už zvyknutí a čakajú od nás, že to bude komédia, ale na súčasnú tému, takú, ktorú teraz žijeme, tak myslím si, že a toto ľudia už od nás očakávajú. Takže my aj keď urobíme historickú hru, tak väčšinou to bude komédia, ktorá je súčasná, len sa tvári, že je historická, takže asi tak. Super. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že to stačí. Ďakujem veľmi pekne, držím vám palce. Nech sa darí a prajem veľa úspechov v Kladzanoch. Pokračujeme v rozhovoroch na Belopolockom Mikuláši so zástupkyňou divadla PA z Košic, s dramaturgičkou Zdenkou Bodnárovou. Čau. Ahoj. Povedz nám o vašom divadle niečo. Fungujete v Košiciach, ste pomerne mladé divadlo. No paradoxne, my ako divadlo máme už asi 9 rokov, čož neviem, či sa rátame ešte k mladým, alebo nie. Keď to porovnáme s Breznom, ktoré má 100, tak som to myslel. Hej, to je pravda, ale... Takže áno, sme veľmi mladé divadlo. Ja som tam reálne asi oficiálne rok, neoficiálne 2 roky. A áno, pôsobíme v Košiciach v jednom z výmenníkov, ktoré v Košiciach máme, ktoré vlastne často poskytujú priestory vlastne práve týmto amatérským divadlám, takže to je super, že jeden z nich prichýlil aj nás a venujeme sa veľmi súčasným témam, aktuálnym témam. V tom si myslím, že je to divadlo zaujímavé, preto ma vlastne zaujalo, preto som ich oslovila, či by som sa k nim nejakým spôsobom mohla pridať. Keďže hovoríme o mladej skupine ľudí, môžeme hovoriť, že ste na jednej vlne, rozprávate sa o rovnakých témach, riešite tieto veci. Tieto veci predpokladám riešite aj v divadle a teda tvoríte autorsky. Vaša režisérka Zuzana Dovičáková napísala text inscenácie, ktorou ste na Belopolockom Mikuláši, Instantná láska. Môžeme si povedať niečo o tom, aké témy konkrétne rozoberáte tu? Áno. Ono to vlastne pekne vidno na tej línii inscenácií toho divadla, že čo rieši Zuzka práve v živote, tak to rieši aj na javisku. A tak ako možno kedysi to boli bezdetné témy, tak práve vlastne v tej instantnej láske
A sú to témy, sú tam také dve zaujímavé línie, lebo prelína sa tam svet materstva, vyslovene, že matky na materskej v tej ich bubline, kedy proste im chýba dostatočná socializácia so životom mimo detí a mimo detských ihrisiek. A zároveň tá téma internetu. Čiže jednak premotivované matky s instagramovými profilmi pre svoje deťmi, rady na modrom koníkovi, ale zároveň hoaxy, nejaké rôzne možno kontroverzné témy, streamovanie na YouTube a podobne, že takýmto si myslím nie tradičným spôsobom, malokedy aspoň ja osobne som videla prepojenie presne, že internet a matky. A v anotácii som sa dočítal o tom, že rozoberáte aj tému, ako človek, vo vašom prípade zrejme teda tá matka, vytvára dojem o sebe na internete, má nejaký virtuálny profil alebo nejak seba profiluje inak ako v skutočnosti. Myslím si, že toto nie je iba téma pre matky, ale je to pomerne rozšírené, lebo väčšina z nás má teda sociálne siete a vytvára tam o sebe možno nejaký iný dojem, ako v skutočnosti sme. V čom je toto dôležitá téma? Prečo o tomto rozprávate? Okrem toho, že sa týka vás, máte pocit, že máte publikum, ktoré o tom chce diskutovať s vami? Alebo je to veľmi rozšírená téma, teda hovorím, týka sa zrejme skoro každého. Prečo je dôležité sa o tom rozprávať? Práve preto, že sa to týka každého a že je to niečo, s čím všetci žijeme. A pokiaľ teda nie sme ľudia, ktorí naozaj že odmietli tie sociálne siete a ten telefón, čož ale my v divadle nie sme, takže to poznáme a každá z tých postav presne tam vidno, ako má istý obraz o sebe, istý obraz, ktorý o sebe dáva na ten internet a istú realitu, ktorú žije. A myslím si, že je dôležité to nejakým spôsobom reflektovať v tom divadle. Že ponúkame možno rôzne pohľady na to, ako tá sebareprezentácia na sociálnych sieťach funguje. Naozaj, že sú tam rôzne typy postav a niečo ponúkame kriticky, niečo možno chválime a mám pocit, že aj tá inscenácia je schválne stávaná takým spôsobom, že nie je iba kritická, že všetky sociálne siete sú zlé a internet je zlý a vypnime to a poďme žiť do lesa, ale nie je to ani prílišná romantizácia celého toho sveta sociálnych sietí, že myslím si, že sa snažíme ukázať obe strany a nechať aj na diváka, že nemyslím si, že sa snažíme nutne poučať, ale iba na to proste poukázať, že aha, takto to fakt funguje a že asi sa zamyslíme nad tým každý sám v sebe, že čo s tým vlastne, hej, že akým spôsobom teda by sme chceli fungovať na tom internete. Super, vyzerá to tak, že ste teda úplne akože zohratý kolektív, čo je fajn. Ďakujem veľmi pekne. Zdenka z divadla PA Košice. Ďakujeme krásne. Držíme palce. Ďakujeme. Naším ďalším hostom je Gabriel Obernauer, dobrý deň, z divadelného súboru Jána Chalupku z Brezna. Áno. Jeden z najstarších divadelných súborov na Slovensku. Teraz ste oslavili 100-ročnicu. 2023 bola 100-ročnica? Áno. Áno. Na festivale ste s inscenáciou Všetko naopak z diela vášho patrona Jána Chalupku. Aké to je byť v takomto súbore, ktorý teda už má obrovskú históriu a pokračujete v nej, stále idete ďalej? No, je to v prvom rade zodpovednosť, ale na druhej strane aj veľká česť a radosť, že človek môže tvoriť v takom kolektíve a je to úžasný pocit aspoň pre mňa osobne, lebo ja, nie že by som sa chválil, ale musím povedať, že patrím tak povediac medzi najstaršie funkčných hercov, ešte stále aktívnych. Viac ako 60 rokov už som členom alebo fungujem v divadelnom súbore. A tú storočnicu sme sa dlho pripravovali. 2 roky sme pripravovali, že čo budeme robiť, ako budeme robiť, že akú inscenáciu a prečo. A potom sme sa dohodli a rozhodli, že
patrilo by sa, vzhľadom k tomu, že nesieme meno Jána Chalúbku, tak by sa patrilo dáku jeho inscenáciu urobiť a nechceli sme, aby sme nejaké opakované inscenácie, tak sme pozerali do archívov a zistili sme, že túto inscenáciu Všetko naopak, ktorú sme premiérovali v Lani k tej storočnici, tak tá sa v Brezne nehrala. Tak sme sa rozhodli a dohodli s režisérom Matúšom Oľhom, že urobí to s nami a urobil to. A urobil to tak, že inscenáciu Všetko naopak doslova do písmena urobil naopak, my ju hráme od konca. A takto. Čiže nie len, že čo Chalúbka napísal Všetko naopak, ale aj ten jeho pôvodný scenár my hráme od konca. Aké to je robiť s takým profesionálnym režisérom? Viem, že ste nerobili s ním prvýkrát, ale Matúš Oľha teda má za sebou veľkú kariéru. Tak Matúš, toto jeho asi 9. alebo už teraz neviem presne, keby som vedel, tak si to naštudujem. Ale asi 9. inscenácia s Matúšom. A Matúš je už náš čestný člen. On dostal titul čestný člen divadelného súboru vzhľadom k tomu, že on je, aj keď s nami nerobil teraz za posledných 8 alebo 10 rokov, ale stále chodí nás pozerať, stále s nami komunikuje, sme s ním v stálom kontakte. Takže si absolútne zaslúžil ten titul čestného člena. Vráťme sa ešte k tomu Chalúbkovi a teda k vašej inscenácii Všetko naopak. Je to, nechcem povedať, že neobvyklé, ale málo kedy sa inscenuje takáto slovenská klasika, ktorá je ešte tak menej poznaná, že predsa len je to menej známa Chalúbková hra. To, prečo ste ju vybrali, ste vysvetlili. Aké to je, akože... O čom to hráte? Má to čo povedať dnes mladému publiku alebo vášmu publiku brezňanskému tu na festivale? Aké máte reakcie? Ja si myslím, že nie len nášmu publiku, ale všade, kde to hráme, to má svoju výpoveď aj na dnešnú dobu, pretože stále je to tam o tom, že o financiách, o ohováraní, o tom, že čo by sa nemalo robiť, čo by sa malo robiť. A prečo to hráme klasiku, tak nemožno povedať, že by sme sa špecifikovali čiste len na klasiku, ale dosť často sa vraciame ku klasike a aj k tomu Chalúbkovi, nie že často, ale keď vidíme, že má to akú výpoveď nejakú, tak určite to chceme posunúť ďalej pre toho diváka, aby aj divák z toho niečo mal. Super, ďakujem veľmi pekne. Prajem veľa úspechov do ďalšej stovky a verím, že teda ešte sa tu niekedy uvidíme. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Našou ďalšou hostkou je pani Eva Štovčíková, ktorú si dovolím osloviť ako dušu tohto festivalu. Ako dlho sa venujete prípravám Belopatockého Mikuláša? No takým intenzívnym to je tak mesiac, dennodenne, kedy už vlastne iba to mám v hlave. A kedy to začína? No, je to na začiatku roka, lebo tam už sa uvažuje nad tým, že hlavne koľko peniažkov budeme mať na ten festival. Jasné. Ja som skôr myslel, že koľké roky? Toto je 49. ročník. Rokov? No koľko som v Liptovskom kultúrnom stredisku ako metodička pre neprofesionálne divadlo. A to je dosť veľa. Teraz ja neviem, čo vám to mám povedať, lebo to už sú také krížiky. A už sú 3. Tak v každom prípade teda tento festival naozaj máte pevne v rukách a nebyť vás asi by sme mali problém, nie? Áno, bola som na tom 25. ročníku, tak už si to tak viete trošičku asi dať dokopy, že koľko. A musím povedať, že áno, keby nebol COVID a tam jeden rok sme nemohli urobiť festival, bohužiaľ bol zrušený, ale potom na ten ďalší rok, keď sme boli Čierny okres, tak som povedala, musí byť. Ale len toľko chcem povedať, už by bol 50. Ale tak to bude o rok a o to je to príjemnejšie, že sa môžeme ešte tešiť, že teda tú 50-ku polstoročnicu ešte len, Gašpar, budeme sláviť. Áno, a festival trvá vlastne už od roku 1950, napriek tomu je to 49. ročník. Prečo nesedia tie roky, ako to je? Preto nesedia, lebo aj vôbec, keď vznikol, aby sme vedeli tak, ako nevznikol, takže ide toto byť prehliadka. Bolo 140 rokov od narodenia Gašpara Fierpateky Belopotockého a naši osvetári tu v Liptovskom Mikuláši, tak oni sa tak uzhodli, že no tak ale mali by sme, hádam, toho Gašpara osláviť a ako inak ho oslávime, no tak zavolajme ochotníkov z celého Slovenska k nám do Liptovského Mikuláša, urobme si takú konferenciu, lenže to by bolo také suché, že budeme len rozprávať o tom, čo všetko urobila tak ďalej samozrejme a meditovať na divadlo, ale ako aj zo pár predstavení, 1, 2, 3, no 3 boli. A
naše súbory A plus hostujúce. A zrazu sa to zapáčilo vlastne aj našim osvetárom, ale aj tým divadelníkom a tam vlastne skrsla tá myšlienka, no ale vlastne tí divadelníci by mali mať nejakú prehliadku niekde, kde sa zídu, vidia, budú rozprávať o tom, ako robia, čo robia, ako sa dá aj inak a možno lepšie robiť. A takto vlastne sa rozhodlo o tom, že bude takáto prehliadka, len že nebola stále celoštátna. Áno, sú tam proste obdobia, kedy ako keby sme povedali, že spadla na tú regionálnu, okresnú úroveň, potom zrazu bola krajská, opäť bola celoštátna a takto až do súčasnosti sa to s ňou dialo. No chvála Pánu Bohu, je teraz celoštátna, ale musíme si povedať, keď bola celoštátna, bola periodicita 2 roky, každý druhý rok. Lebo u nás súťažili ochotnícke divadelné súbory B kategórie, čiže pokročilé. Tam to vzniká v podstate. Áno. A teda v súčasnosti je to v akom štádiu? V súčasnosti máme každý rok Belopotockého Mikuláša? Každý rok máme Belopotockého Mikuláš, už nemáme tieto kategórie, že Cčko, Bčko, Ačko, teda už nie je to podľa kvality rozdelené. Už sme všetci, ešte pred rokom síce sme mali delenie takých 2 prúdoch, že tradičné a súčasné, lebo predsa len viete, niekto robí skôr tým tradičným znamená, no tak kvázi ako keby, že ochotníckým, takým možno tak, ako sa to robí v dedinských súboroch, že zoberieme si hru. Dobre, ale neberme tak, že to je čisto slovenská klasika. Jasné, nie, áno, myslím, ale akože vlastne tvorbou vychádza, áno, z textu a teraz klasicky, realisticky inscenované predstavenie. Ale niektorí sú zase takí, ktorí idú tak avantgardnejšie, súčasnejšie, používajú rôzne alternácie, majú radi netradičný priestor a používanie okrem toho, čo poznáme všetci, tak ešte vymýšľajú, čo aj teraz toto médium, ktoré teraz používam, to teraz tak všetko letí. Aj práve pred chvíľočkou mali sme tam v 3 kaštanových koňoch. No tak ako keby sa to vlastne tak samé vyprofilovalo, že dobre, tak to bude nejaké súčasné ochotnícke a potom nejaký súčasný prúd takého modernejšieho divadla. No len už zase tento rok to tak nie je, už sme zase všetci v jednom vreci. My sme do toho tak rovno vhupli, ale skúsme možno nejak nedefinovať zrovna, ale vysvetliť divákom, že o čo teda na tomto festivale ide. Je to súťažná prehliadka neprofesionálnych dospeláckých divadelných súborov z celého Slovenska. Áno. No, je to postupová prehliadka? Je postupová. No, o čo ide? No, ide o to víťazstvo. Ide o to víťazstvo. Áno, ale teda... Postupová je, že vlastne prihlásia sa v rámci okresov, regiónov a potom máme 8 krajských a vlastne Belopotockého Mikuláša je celoštátna. No ale samozrejme víťaz postupuje ešte ďalej na scenickú žatvu. Tam som smeroval, áno. Musím aj tak povedať, akože aj začias ešte toho starého systému socialistického, keď sme boli Československá socialistická republika a tak ďalej, tak sme súťažili ešte ďalej, ešte Slováci a Češi, v Jiráskovom Hronové, tam je výborný festival, tak ešte aj tam tí vlastne naši, už ktorí sa dostanú na scenickú žatvu, majú šancu, ale aj sa dostanú na Jiráskov Hronov. Tam je potom taká konfrontácia už taká medzinárodná. A to trvá teda dodnes? Áno. Dobre, áno, super. Áno, chvála Pánu Bohu. Hej, to je veľmi pekné, že to stále prepája. Ale ja si myslím, že aj bude, lebo to pnutie vo Ochotníckom divadle a to naše hnutie, myslím si, že ono niekedy tak akože trošku zaklopíta, niečo sa udeje, ale v konečnom dôsledku je veľmi silné, pretože okrem už nás takých postarších a obstarožnejších, tak stále je tá mladšia a mladšia generácia. A vieme veľmi dobre, že u nás na Slovensku je dobré zázemie, má aj detské divadlo a vlastne to je odkiaľ to vychádza a kde sa potom vlastne môžu realizovať už ako tínejdžeri. Máme aj vlastne Festival divadla mladých a potom aj v tom dospelácku. Ale keďže toľko predstavení, toľko súborov programová rada odporúča na festival, to znamená, že tá úroveň je dosť vysoká v súčasnosti. Tak ja som presvedčená o tom, že je, lebo bolo potešiteľné, keď som počúvala pána Juraja Bielika, aspoň dúfam, že sa tak volal, pán režisér, ktorý bol v tom kraji tam západoslovenskom, tak bol, áno, alebo tam bratislavský a tak ďalej, áno, tak bol veľmi milo prekvapený a niekoľkokrát to zopakoval, že bolo veľmi ťažké určiť, ktoré vlastne súbory sú tie hodné do celoštátneho kola na postup. Samozrejme, musí to tá porota určiť, ale že ich bolo viacej, mnoho viacej ako tých, ktorí mohli povedať, že áno, tieto 3 súbory majú, jeden má teda priamy postup a 2 majú nomináciu, lebo že bolo vlastne v súťaži 19 divadelných súborov. A to je dosť. To je? Dosť, lebo si musíme trošku povedať o tom, že tí ochotníci zase až také nejaké vľúdne a príjemné a také
povzbudivé podmienky u nás na Slovensku nemajú. Každý súbor si jednak ich musí vytvoriť, niektorým sa to podarilo, ale vždy je to spojené práve s tým, že teraz kto si zoberie ten divadelný súbor ako pod patronát a vytvorí mu aj tie finančné podmienky, aj priestor. A keď tie súbory takéto podmienky nemajú, no tak nie je jednoduché vlastne pripravovať si tie inscenácie do súťaží, potom volia tú druhú cestu, potrebujú peniaze, tak musíme robiť predstavenie také, aby sme si mohli čo najviac zahrať a vlastne nejak takto sa uživiť a žiť. Že menej možno potom už rozmýšľajú o tom, že kde ako sa aj prezentovať na takýchto festivaloch. Ale je to istý čas, musíme tiež vedieť istý čas, kým sa zase možno pán režisér a to vedenie toho súboru nerozkúká a predsa len tá ambícia začne vznikať a chce. Vy napriek tomu, že teda organizujete festival, poctivo chodíte pozerať aj na predstavenia počas festivalu. Keď porovnáte za tie roky kvalitu divadla ochotníckeho v súčasnosti, teda s minulosťou a súčasnosťou, čo na to poviete? Vyvíja sa to, alebo? Mimoriadne ide smerom nahor tou kvalitou, pretože aj minulý rok, aj predminulý rok, dokonca súbory, ktoré sú nováčikovia z Oravy a tak ďalej, tak veľmi silne určili tú úroveň alebo tú laťku. A tí, ktorí sú stále ako špička slovenská, tak mali nie že dosť čo robiť, ale samozrejme bolo to také, že musí tá porota rozhodnúť, že nebolo velikánsky rozdiel medzi nimi, ale bolo zase obdivuhodné, že dobre začínajúci súbor z Oravy, volá sa Dno, teraz priniesol ako inscenáciu, ktorá naozaj všetkých oslovila, bola veľmi invenčná a tak ďalej. Ale to nie je prípad, že len rok dozadu, ale ono to vlastne plynule stále je tak, že prichádzajú nové súbory a tie staršie, ktoré už roky robia, tak sa snažia, nechcem povedať, že silou mocou udržať, ale teda držia sa. Napríklad aj prievický súbor, musíme si tak povedať, brezniansky súbor, to sú súbory, ktoré sú také stálice a majú čo stále povedať na celoštátnych festivaloch, na prehliadkach. A tí noví sa musia už iba usilovať vlastne to dokázať tiež. Jasné. Dobre, tak ja vám držím palce, nech ešte máte aspoň ďalších 49 ročníkov a držte aby sme sa dožili 50-ky, to je prvé. Ale tak to snad už potom, teda nechcem malovať čertu na stenu, ale lebo tak budúci rok prídeme oslavovať. Áno, srdečne vás pozývame, budeme veľmi radi, keď rovnako tak môžeme potom aj cez iné médiá touto formou odprezentovať, čo všetko 50 ročníkov donieslo v Ochotníckom divadle. Ďakujem veľmi pekne. A ja držte ďakujem. sa. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, že ste dosledovali prvú epizódu Artunio Talks. Rovnako ďakujeme Múzeu Janka Kráľa tu v Liptovskom Mikuláši, ktoré nám poskytlo priestory, v ktorých sme nakrúcali. Mimochodom, táto plachta, čo je za mnou, aj tie hrable, nie je to produkčný kiks, je to exponát, keďže sme v múzeu. Za tou plachtou sa rodilo, rovnako sa s ňou pochovávalo. Takže super. V každom prípade tešíme sa na vás na budúce, sledujte nás na tejto platforme, napíšte nám do komentára, čo sa vám páčilo, čo vás zaujalo a uvidíme sa na budúce na ďalšej kultúre. Pa.